Ďakujem pekne, dobrý deň, vítajte na tomto stretnutí, na tejto konferencii. Chcem povedať, že ste postrehli, že má trochu iný formát ako vlani. Je to výsledok tej našej diskusie a spoločného záveru, ku ktorému sme dospeli, že vzhľadom na súčasnú aktuálnu atmosféru v ľudskoprávnej agende bude lepšie, keď sa nebudeme orientovať na pozvanie zahraničných vysokoprofilových hostí, ale radšej si veci vydiskutujeme medzi sebou. Stretávame sa podobne ako minulý rok pri príležitosti blížiaceho sa Medzinárodného dňa ľudských práv. Aj dnes je to dobrá príležitosť, aby sme zrekapitulovali to, čo už máme v ľudskoprávnej agende a nielen za uplynulý rok za sebou. Bolo mi cťou v predvečer tejto konferencie oceniť dve výnimočné odborníčky, pani Alenu Pánikovú a pani Ľubicu Galisovú, za ich významný prínos v oblasti ochrany a podpory ľudských práv. Moje poďakovanie patrí aj všetkým tým spomedzi vás, ktorí ste sa tejto slávnostnej udalosti včera zúčastnili spolu s nami. A pre tých ostatných, ale aj pre signátorov otvorenú listu mám dve, tri poznámky. Poprvé, otvorené listy posielame tam, kde nefunguje komunikácia. V slušnej spoločnosti sa na pozvanie neodpovedá otvoreným listom. Po druhé, nemôžeme kritizovať demagógiu a utiekať sa k demagógii. A po tretie, ak žiadame toleranciu, mali by sme schopní toleranciu demonstrovať aj v prvom rade my sami. To všetko mi chýbalo. Chcem nasadiť atmosféru otvorenej diskusie. Milí priatelia, príprava celostátnej stratégie, ale predovšetkým verejný ohlas a emotívne reakcie, ktoré ju sprevádzajú, nás oprávňujú hovoriť o roku 2013 ako o roku s prívlastkom ľudskoprávny. Nie je totiž pochyb o tom, že prebiehajúca diskusia o stratégii, ale nie len o nej, je jednou z najvýraznejších a zároveň najdôležitejších celospoločenských diskusí o povahe a rozsahu ľudských práv na Slovensku od roku 1989. Tvorba stratégie ako moderného koncepčného dokumentu pre zlepšenie ochrany ľudských práv na Slovensku je z viacerých dôvodov výnimočným procesom. Už od prijatia aj prvotného zámeru predchádzajúcou vládou v roku 2011 ho sprevádza široké spektrum emócií. Žiaľ vrátane takých, ktoré jej prisudzujú neexistujúci obsah. V tom v úvodzovkách lepšom prípade ho iba prekrúcajú, ale skôr ju zneužívajú na politický boj, dokonca často na osobné útoky. Začalo dochádzať k systematickému spochybňovaniu univerzality, neodňateľnosti a nedeliteľnosti ľudských práv garantovaných medzinárodnoprávnymi dohodami a ústavou Slovenskej republiky zo strany niektorých skupín, čo si také nemôžeme tolerovať. Proces tvorby stratégie nám však zároveň odkryl viaceré dôležité skutočnosti vo vzťahu k postaveniu témy ľudských práv slovenskej spoločnosti. Ako sa ukázalo, polarita a nejednoznačnosť vo vnímaní ľudských práv je u nás stále silne prítomná. A to aj napriek ich dlhodobému národnému a medzinárodnoprávnemu zakotveniu a teda nespochybniteľnej záväznosti. Problematické vnímanie stratégie zo strany časti verejnosti nám ukazuje, že v procese osvojovania si ľudskoprávnych hodnôt 21. storočia sme v jednej z prvých fáz vývoja. Verme, že vývoja pozitívneho. Uvedené však v rovnakej miere platí aj pre samotné subjekty, ktorých každodenné pôsobenie má alebo môže mať ľudskoprávne konsekvencie. Či už máme na mysli orgány verejnej a štátnej správy, súdy či súkromné spoločnosti. Ak chceme dosiahnuť posun v tejto kľúčovej oblasti, výchova a vzdelávanie k ľudským právom sa musí stať jednou z nosných tém a prierezových priorít budúcej stratégie. Dámy a páni, napriek tomu, že na úrovni legislatívneho zabezpečenia ochrany ľudských práv patrí Slovensko k najvyspelejším krajinám Európy a sveta, jej praktické naplňanie má u nás stále svoje rezervy. Nachádzame sa v situácii, keď aj napriek opatreniam, ktoré zvýšili úroveň našich ľudskoprávnych štandardov, musíme čeliť problémom s vážnymi dôsledkami. Alebo sa chceme tváriť, že napríklad ženy, Rómovia či osoby staršie ako 50 rokov majú pri vstupe na pracovný trh rovnaké šance ako ostatní? A podobne, nevyznievajú v kontexte pretrvávajúcej marginalizácie práv osôb so zdravotným postihnutím na plnohodnotný prístup k službám niektoré útoky proti stratégii a jej tvorcom ako tristné? Zámerom stratégie nie je vyvolávať spoločenské napätie. Práve naopak, odstraňovať ho posilnením štandardov ľudskoprávnej ochrany prislúchajúcej každému bez rozdielu.
Tento zámer nie je možné v spoločnosti dosiahnuť inak ako cestou slobodnej a konštruktívnej diskusie tejto spoločnosti samotnej. V duchu latinského s tým, kto popiera princípy, nemožno diskutovať, však aj táto diskusia musí rešpektovať isté základné hodnoty a rámce. V tomto prípade tie, obsiahnuté v spoločnom systéme právnych noriem Slovenskej republiky a aj medzinárodnoprávnych záväzkov ako člena Organizácie spojených národov, Európskej únie či Rady Európy. Dôrazne odmietam akékoľvek spochybňovanie úmyslov vlády Slovenskej republiky pri príprave stratégie, vulgarizovanie jej obsahu alebo jej zjednodušovanie na jednu či dve kontroverzné témy. Ich dôsledkom nie je nič iné ako odoberanie priestoru a času pre otázky, ktoré majú z pohľadu ľudskoprávnej ochrany na Slovensku rovnakú prioritu. Prijmite prosím moju ponuku a poďme o stratégii diskutovať priamo v konštruktívnej a tolerantnej atmosfére a nie formou rôznych vyhlásení či otvorených listov, ktoré spoločnosť polarizujú. Za také, žiaľ, považujem aj nedávny pastierský list Konferencie biskupov Slovenska, ktorý podľa môjho názoru nešťastnou formou reaguje na prebiehajúcu ľudskoprávnu diskusiu. Dámy a páni, keď však hovoríme o stratégii a v širšom význame o tvorbe vnútroštátnej legislatívy a politík, nemôžeme vynechať platformu hlavného poradného orgánu vlády pre oblasť ľudských práv, a síce Rady vlády Slovenskej republiky pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť. Každý z vás, ktorí ste absolvovali aspoň jedno zasadnutie rady, potvrdíte, že nie všetky rozhodnutia alebo stanoviska boli jej členmi prijímané hladko a formou všeobecného konsenzu. Na druhej strane, rôznorodosť a vysoká expertná úroveň členov rady umožňuje, aby formovanie jej pozície bolo komplexné a zohľadňovalo názory čo najširšieho spektra zainteresovaných strán. Tento potenciál sa prejavil pri viacerých odporúčaniach rady, ktoré pozitívnym spôsobom ovplyvnili konečné rozhodnutia vlády. Príkladom môže byť napríklad práve spomínaná stratégia a spoločná dohoda rady na spôsobe a štruktúre jej prípravy. Je mi ľúto, že rada tento svoj potenciál nedokáže naplno využívať. Pred rokom som na tomto mieste a pri tejto príležitosti deklaroval, že som pripravený hľadať vecné riešenia problémov, ktoré nás v agende ľudských práv trápia najviac. Zároveň som však požiadal, aby sa predmetom našich spoločných debát stali výlučne tieto problémy a nie inštitucionálne otázky alebo akékoľvek zástupné témy. Ako podpredseda vlády a predseda rady však musím konštatovať, že predovšetkým v ostatnom čase v nej vnímam zvyšujúcu sa mieru konfliktnosti a silňujúce rozdeľovanie na štátny a mimovládny sektor. Takáto a priorne negatívna atmosféra neprospieva práci v rade, ani spoločným úlohám a aktivitám, ktoré máme pred sebou. Vnímam znepokojenie niektorých spomedzi vás ohľadne zrušenia postu podpredsedu vlády pre ľudské práva, nemôžem však akceptovať tvrdenie, že táto zmena bola uskutočená bez náhrady. Jednoducho prijali sme nový model delenia koordinačných a implementačných kompetencií medzi rezortmi. Dovolím si vyjadriť presvedčenie, že žiadna z kompetencií nebola opomenutá. Zaregistrovali sme nový stav na základe vášho priania aj v kompetenčnom zákone. Chcem povedať, že ak budeme a priori odmietať túto inštitucionálnu štruktúru napriek tomu, aby sme využili jej kapacitu a potenciál, premrháme obrovskú príležitosť posunúť sa v ľudskoprávnej agende dopredu. Dámy a páni, chcem vás ubezpečiť, že som si plne vedomý niektorých nedostatkov a systémových limitov rady. Berúc do úvahy vysoký počet jej členov, množstvo materiálov, ktoré prerokováva a periodicitu jej zasadnutí, si však musím položiť otázku, či je pri našej najlepšej vôli vôbec možné dosiahnuť naplnenie všetkých úloh a povinností, ktoré ukladá štatút. Táto otázka pritom vôbec nie je nová a už vôbec nesúvisí s prechodom gestorstva rady alebo s kompetenčnými zmenami v ľudskoprávnej agende. Naopak som presvedčený, že o tom, že táto otázka mohla a mala byť položená už skôr. Moje slova preto chápte ako hodenú rukavicu do diskusie, chcem zdôrazniť vecné a konštruktívne diskusie, ktorá musí prebehnúť a chceme dosiahnuť, aby rada plnila svoj účel v celom rozsahu, ale predovšetkým mala na prijatie svojich rozhodnutí dostatočný časový priestor. Verím, že sa nám podarí nájsť taký model fungovania rady, ktorý jej umožní byť odborným, ale zároveň akcieschopným poradným orgánom vlády. Toto považujem za otázku zásadnej povahy. Dámy a páni,
Jednou z tém, ktoré v ostatnom období najviac zamestnávajú verejnú diskusiu na Slovensku, a preto ju nemôžeme ignorovať ani pri tejto príležitosti, je úspech Mariana Kotlebu v regionálnych voľbách. Navzdory legitimnosti jeho víťazstva si značná časť slovenskej spoločnosti kladie otázku, ako je možné, že k niečomu takému vôbec došlo. Pre odpovede pritom nemusíme chodiť vôbec ďaleko. Rast popularity lacných riešení, ktoré ponúkajú extrémni jednotlivci alebo zoskupenia, nie je endemickým fenoménom. Môžeme ho sledovať Maďarsku, Grécku, ale aj množstvo ďalších iných krajín Európy. Nepochybujem o tom, že prekvapenia a zdesenie, ktoré v slovenskej spoločnosti nastali po víťazstve Mariana Kotlebu, bolo úprimné. Na druhej strane, poctivou úvahou nad dôvodmi a príčinami, ktoré k nemu viedli, sa dostávame k dôverne známym skutočnostiam. Sociálnej ekonomickej kríze, strate dôvery v tradičné inštitúcie, túžbe po okamžitej zmene. V tých debatách, ktoré nasledali po oznámení výsledkov volieb, mi zatiaľ chýba naozaj hlbšia analýza, ktorá by sa povzniesla nad to štandardné obviňovanie medzi ľavicou a pravicou, kto za to môže. Chýba mi mobilizácia demokratickej spoločnosti proti extrémizmu. A myslím si, že potenciál tohto dnešného zhromaždenia našej rady je dostatočný na to, aby sme takúto diskusiu iniciovali aj širšie spoločnosti. Myslím si, že úlohou všetkých nás je urobiť maximum v každej zo sfér, za ktoré nesieme priamu zodpovednosť a ktorých zanedbávanie vedie k radikalizmu a nerešpektovaniu princípov liberálnej demokracie. Dámy a páni, z pohľadu ľudskoprávnej politiky môžem jednoznačne povedať, že máme pred sebou veľa práce. Či už hovorím o zásadnom zlepšení všeobecnej vymožiteľnosti práva, ktoré je substanciou ľudskoprávnej ochrany, alebo parciálnych krokoch v prospech konkrétnych občianskych, sociálnych, kultúrnych alebo hospodárskych práv. Ako podpredseda vlády zodpovedný za koordináciu ľudskoprávnej agendy som pripravený vykonať všetky kroky, ktoré napomôžu aktívnemu zapojeniu relevantných aktérov do tohto procesu. Občianskej spoločnosti, kľúčových vzdelávacích, vedeckých, kultúrnych inštitúcií a zástupcov cirkvi na jednej strane a dotknutých zložiek štátnej moci na strane druhej. Verím, že všetky spoločenské autority a inštitúcie si uvedomujú vážnosť problému, s ktorým sme v súčasnosti konfrontovaní. Ak nie, je našou povinnosťou ich na to upozorniť. Som preto naozaj rád, že sa tu dnes stretávame aj s predsedom ľudskoprávneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky pánom Rudolfom Chmelom, ktorého som pozval na túto konferenciu aj preto, že výzvy, ktorým čelíme v ľudskoprávnej oblasti, nemajú stranicko-politický menovateľ. Dúfam, že budete so mnou súhlasiť, ak poviem, že naše úlohy v tejto oblasti sú nadstranické. Dámy a páni, ukazuje sa, že mnohé z našich bona fide presvedčení o ľudských právach nie sú vôbec takými samozrejmými, za aké sme ich považovali doteraz. Je však úplne legitímne, keď si nielen široká verejnosť, ale aj ľudia, ktorí s ľudskými právami pracujú profesionálne, kladú otázky a hľadajú na ne odpovede. Ľudské práva jednoducho nie sú raz a navždy zaliate do skla. Vyvíjajú sa tak, ako sa vyvíja spoločnosť. V demokratickej spoločnosti však musia smerovať vždy dopredu, nikdy nie naspäť. Vždy rozširujúco a inkluzívnejšie a nikdy nie obmedzujúco a reštriktívne. Taká je podstata demokracie. Ľudskoprávne normy nie sú produktom alebo sprievodným javom demokracie, tak ako ním nie je ústavnosť alebo všeobecné hlasovacie právo. Naopak sú jej základom, platformou, ktorú nemožno ľubovoľne upravovať, meniť alebo prisudzovať podľa aktuálneho zloženia politickej moci. A preto verím, že túto jednoduchú, ale principiálnu skutočnosť budeme mať na pamäti aj v dnešnej diskusii, ktorá nás čaká, ale rovnako tak v ďalších diskusiách, ktoré nás čakajú v nás nadchádzajúcich týždňoch a mesiacoch. Dámy a páni, som pripravený na takúto diskusiu o otázkach, ktorým som sa venoval v mojom vystúpení, ale aj na všetky ďalšie relevantné témy. Teším sa na túto diskusiu. Teším sa na spoluprácu s každým, kto má snahu problémy vecne pomenovať a hlavne pomáhať problémy riešiť. Ďakujem za pozornosť a želám našej konferencii úspech. Ďakujem pekne.